magazín v Hospodárskych novinách už zajtra. Ovocie ako časovaná bomba pre zdravie. Kedy sú nebezpečné čučoriedky či obyčajný melón? Aké ochorenie spúšťajú? Ktoré znaky sledovať už v obchode a prečo experti jedia jedine papriku z vlastnej záhrady? Zistite v HN magazíne v Hospodárskych novinách už zajtra. Je tu nová digitálna televízia pre všetkých. Sledujte obľúbené televízne programy, filmy a seriály, diskusie či dokumenty. Vyberte si z ponuky 3 balíkov a pripojte sa na svojom obľúbenom zariadení. Vďaka nášmu archívu vám celý týždeň nič neujde. Športový zápas, obľúbený dokumentárny film alebo rozprávku v slovenčine si teraz môžete pozrieť kedykoľvek a kdekoľvek. Play TV, domáca zábava pre celú rodinu.